vo skvelej fazóne. Nadviazal, napezoval na skvelé výkony z popradu. Gól! Gól! Hancušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Výborne to chalani zahrali hneď po uhadzovaní. Michal si to navieril pred bránku. Na nič sme nečakali. Predošlej preslovej hre som si všímal, ako Kanadania otláčali Miša Hanuša od bránky. Slonenie pred bránkou je určite z nášho tímu to najlepšie, ale príležitosti Rady Levičko! Kopeckého meč! Vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry! I can't surrender, cause the rope's slowly coming apart, but I...